Chvíľu akože vypla. Som to pomýlila, no nepomýlila, ale nevidela, lebo viete. Snad je to dobré. Ach, tu by sa neprepchal do tej monštra. Tu je to dobré. Takže zatiaľ máme. Ja idem. Toto je blbé, idem hrať inú hru. No a ideme aj inú hru hrať. Neviem, ty hraj, čo chceš. No a teraz idem hrať inú hru, lebo toto je taká nezaujímavá, nie je to zaujímavé. Tu je toľko jedla, to je dobré. Ej. Treba. Už o 30 minút bude noc, takže... A ja už tiež natáčam, už dávno natáčam a idem hrať toto hru. To nie je minúta, či neviem, či som povedal sekund, či čo. Ale už musíme ísť. Takže drop. Zavrieme. No a musíme si tu urobiť takú strechu. Tu bude... Že tu hrajem. Už máme tu ukázku. Tak toto si ja som to omylom vypla. Ja som to omylom vypla. Sa mi to vyplo. Yes. Kámo, ten typek stále je. Týmto smerom sme išli asi. Kámo, potom nakočím. Kámo, to tu už hneď bolo. A ja som tu prechádzal skôr celé skôr. Tak to dúfam, že stihnem. Kámo, a že vraj môžu napadnúť aj cez deň. To tí STčka. Ty vole. Takže to bude trošku aj napadnúť. No je sa mi s tým mobilom veci. No neviem teraz. Lebo ten mobil neviem. Lebo ten mobil je trošku hlúpy. Tak to vyskúšam z toho. No a teraz mi nejde Wi-Fi. Idem natáčať nejakú hru. Lebo teraz zatiaľ na Robloxe nejde mi Wi-Fi. A keď môžem, budem natáčať aj videá. Videa, ktoré ja som pozerala. Chcete videa vidieť, ktoré som ja pozerala? Ktoré ja pozerám? Som aj videla. No tak sa pozerajte. Asi nechcete, ale ja chcem. A ináč som natáčala aj video, že pozerám. Neviem, jaký možný.
To by tiež sa nie... Aha, to... Pozeraj, to by teraz som pomýšala. Ty vo mne nejde Wi-Fi. Teraz som pomýšala čokoládu s vanilkovou. Ja to zle dávam, ja to nestihnem kvôli tomu, že to zle dávam. No nejde mi Wi-Fi. Musíme počakať. Ja to nestihnem. No, Tu buď. Yes, konečne, dobre. A to by tiež sa mohlo vyskať. No, zatiaľ aspoň iba taký základ svetí. Treba čakať. Musíme Musíme to topiť. máme nejaký glitchovaný. Kámo, mňa už dochádza hlad. Veľmi pomalé. No treba dať niekde do tepla. Wow, ja mám nápad. Môžem dať na chvíľu moju lyžičku? Tu? A ešte možno stihnem dorobiť. No a možno aj stihnem ešte začať video. Hej. Ok, rýchlo. Smát. Jste na ně opravdu zlí. To je nespravedlivé. Nevybrala jsem si být tak ošklivá. Tenhle pokoj je nádherný. Ne, moje pleť vypadá hrozně.